destino. Podri oči ako rybinkou gold safíru. Tu len na smech vedie holož, potom na kopíru. Ak ti mám pravdu povedať, ani som nevedel, že chodím s tebou do tredy. Však ale my spolu sedíme v lavici. Ty si bola také škaredé káčatko. Ale už si akože není, chápeš, už si tá lábuď pekná. Ďakujem. Ešte nikto mi nepovedal takto krásne. Neďakuj, pamätaj. Tak hovorí môj foter. Môžem sa ťa spýtať, ty už si tu s niekým bol? Ja neviem úplne, že jak ti na to odpovedať. A ty si inak vedel tú matiku? Že úprimne mňa moc netrápi, že aká je odmocnenosť 32, hej. Odmocnenosť 32 je 5,362. To jak si vedela? Ja vôbec neviem, koľko je to. No, však to sa nedá vypočítať z hlavy. Trúbka. Ja sa chcem živiť repom aj tak. Ty chceš byť reper? Chceš počuť môj najnovší track? Prosím. Nevadí, ak to budem čítať, lebo neviem to úplne celé naspamäť. Je jasné. Fake smrť, počúvaj ma dobre, nebež tu dokola ako prd. V hlave máš normálny bordel. Máte lek ako iPhony, máte len na ty z Číny. Wow. Nie je to úplne celé ešte. Ale chcem tam mať separa na fite. Čo si, však ty budeš nový Drake. Ďakujem ti. Ideme jebať?